Popstar zapal kolauto před hřištěm pro velko, se sledujeme, co bude dělat dál. OK. Popstar vodítko 3, hej. Toho popstara by som mohol sundať, teoreticky. Že Snowbanka, ty na to ideš rýchle, hej. Jo, no, pred pol hodinou som stretol, ty vole, potom bola moja priateľka a už je moja Snowbanka, ty vogo. Mr. Sifu sa s tým, ty vole, nesere. To sú jeho pradávne, ty vole, zvádzacie techniky v tej škole učí. Mimo kung fu, hej. Pravda, že? To čo je za auto? Zastavte podezrelé vozidlo. Oh shit. Ty prde, jak je obrnené, hej. Akurát, že je troška pomalšie, jak je obrnené. Oh! Oho, to bolo rýchle. Kamo, tu čo mám na sebe? Počkaj, on je v druhom aute? Wait, what? Jak to, že je v druhom aute? On šlohol druhé auto, alebo? Som úplne aj pochopil, čo sa teraz stalo. Potrebujú... Wow, dobrý oblek mám na sebe. What? He's done. I got him in custody. To bolo hodne pekné. Hlavne hodne rýchle. Pre tých expo... SUV POHK získaný odmeny. Nice. Oh, hello, motorečka. A ktoré spravíme? Spravíme teraz toto zelené pre istotu? Spravíme zase niečo pre mafiánov? Jo, musíme to striedať, aby sme ku každej frakcii mali nejaké tie bónusy. Poďme spraviť teraz zase toto, poďme spraviť pre triády. Wait! Get over here now. What's going on, Winston? It's Benny, manager of Club Bam Bam, old friend of mine. Now he's working for Dog Eyes. That Hom Gartan is getting back at us for taking his minibus route. Look, I'll go talk to Benny, make him see reason. Yeah. Yeah, wait, you go do that. Kamo, nejaký agresívny, hej. Budú tie steroidy a anabolika, hej. No ja tak skončím? Oh shit. No počkaj, čo tu mám spraviť? Rýchle promluvte s vyhazovačem a bežte do klubu. Dobrý deň, pán vyhazovač. Are you gonna let me in? What do you think you're doing? I got a message from Dog Eyes. You wanna tell him you sent me away? Dog Eyes? Oh, sorry, of course. Come on in, sir. Come on in, sir. Vodka gulak. lol, gulak. Ja sa poserem. Benny je VIP v oblasti a to každý vidí. Promluvte s VIP vyhazovačem. Musíš to s tým fitkem preháňať. Ne, ja nehovorím o fitku, ja hovorím o steroidoch a anabolikách, že? Stalin vodka, komrad. What's going on in there?
This is one of the best karaoke rooms in the city. Nobody gets in without a hostess or the boss's approval. I'm sure we can work something out. Work something out with the hostess. Promluvte si s hosteskou. Dobrý klub, baby. Hey, what's your name? I'm Tiffany. Nice to meet you. I'm Wei. Wei Shen. You're a karaoke hostess, right? Can you get me into the VIP room? Sure. Just come with me. Okay, Tiffany. Oh, boy. You have a bit of an accent. Are you from around here? Yeah, originally, but, you know, I was in the States for a long time. Oh, that's so cool. I always wanted to go. So, what's Benny like? Benny? You mean the manager? Yeah. Well, Benny's nice enough. He always makes sure you get paid on time. That's good. So, who does he rely on for protection? Let's go sing. Poď si zaspívať. Come on. Sing me a song. Oh, no. Oh, no. Oh, no. Oh, fuck. Lol. Wow, you're actually really good. Listen, you know, I like it down here, but back home, I'm used to a little more. You'd be the person I'd talk to about that, right? Can I get a VIP room? Yes, of course. It's much nicer up there. Go ahead to the lounge upstairs. I'll get the room set up. I thought the low and low one. Okay, dobre, kam teraz? Jo, hore. By the way, dobrý vohos. Bye, Wei. Nazdar, cica. Teda Tiffany chcem povedať. Vidíte, ešte si pamätám jej meno. Impossible. To je tá soška. Z toho kung fu. Venk ako šúpe, hej, ešte aj pri bare. Oh, hey, hey, who the fuck are you? I'm looking for Benny. Hey, Benny! Yeah? Some guy here wants to talk to you. Hey, hey! Kurva, ten Benny vypadá. A message from an old friend, Winston Chu. Winston? Well, this isn't such a good idea. I think you should leave. He wants you to know that Dog Eyes isn't your problem anymore. If he gives you any trouble, you let Winston know, and I'll take care of it, personally. You heard that, man. Get the fuck out of here. Zase budem musieť niekomu rozbiť držku.
Za chvíľu tu tá hudba prestaje hrať takýmto spôsobom. Akvárka! Fucking akvárka, baby! Repráky. Come on, boys. Tempo je tiež do repráku. Kamo, nevidím naproti útoky. Aha, ten sa nechá chytiť. Oni ak majú nože, tak sa nechajú chytiť. Ani za boha. A tak či tak, dal som ho dole. Dobre, Benny, kde si ty, hovado? Kam on sa schoval? Aha, z dýkoch, jo. A do pi... To nevyšlo úplne. Oh shit. Okay. To
teraz spraviť? Wow, ona... Do piči, quick time eventy, jo. Kámo, ten typek ma zabije, hej, normálne. Oh shit, ale som stlačil levko, hej. Prisám bohu, že som stlačil levko, hej. Lol. Odtiaľ to! Si robíš kozy, že odtiaľ to mám ísť, hej. Ale no tak. Prisám piču, že som to levko stlačil, hej. Nič, nebudem sa s nimi srať, ty vole. Normálne ich vyklepem, nebudem sa s nimi hrať. Hotovo, nepřítel zlikvidován. Kurňa, ten týpek, čo ma tam chytá, je docela problém, ale. Hlavne ja mám dosť málo života. Jeste mi hovada. Nožík, baby. Oh, oh. Také špinavé pobodanie, hej. Dobre, týpek rape. To je ďalší. Kámo, jak som ich tam porezal, jak Jack rozparovač, hej. Dá sa ich zlikvidovať docela dobre, jestli ich... Ohoho! Relax, Penny, I'm not gonna kill you. Okay. Just listen. Okay, what do you want? Just what I said. Winston wants to be your friend. And what about Dog Eyes? Not your problem. I hope you're right. For my sake. Can I go now? Of course you can, Benny. Toľko ľudí nemuselo prísť k úhone, keby ten kretén neutekal, hej. Škoda, že nebude svatá trojice na hajslech. Tabíček je, ukáž. Zamči nepřátele. Sýsledujem se mu přetočíte dozad. Nepřátelé způsobí, neozbrojení nepřátelé způsobí hráči menší poškodení, toto určitě. A tuto mám něco. Omráčení kolenem.
Váš úder kolem nepřátele omráčí. Úder po složení nepřítele. Podržte shift plus F. Oh shit, to je docela zložité. Skúsim toto, to možno budem používať. To omráčenie kolenom. Počkať. To si nemôžem kúpiť zatiaľ? Je jedna sošek ke vrátení. Možno, že až keď vrátim tú sošku, hej. Je čas, za hodinu sa sejdeme na dohodnuté míste, Raymond. Čože? Telemort, že ty tu máš toľko napozerané, jo? Holy crap. Your cover compromised. Well, you haven't fished me out of the harbor yet. All right. How are you doing? How am I doing? Fuck, Raymond, where do I start? There's a civil war brewing in the Sun On Yi. Winston and Dog Eyes escalated practically every day. Don't you read my fucking reports? I mean, you personally. How are you doing? Look, Raymond, I gotta get back. Your state of mind is important, Wei. It's important to me, it's important to how you do your job. Fuck you. I do my job just fine. Well, that's for me to decide. You mean Pendrew. Pendrew assigned me as your controller. And listen, Wei, Pendrew may not be concerned about you, but I am. I know you have a personal stake here, but this cannot be a vendetta. We're cops. There are rules. You're a cop. I'm an undercover cop. The rules are different. And you're fucking concerned about me? You are an officer of the law, Wei. Same as me. We are not the same. You understand? We done? Yeah, we're done. To je halus, ale ešte nemajú len také záchody, nemajú len dieru v zemi, ešte aj seru postojačky. To teda neviem, ale toto je troška moderný klub, do ktorého chodia určite aj zahraniční týpci, takže predpokladám, že v takomto klube majú normálne záchody. A pochybujem, že v celej Číne proste je to len tak dosť pochybujem. A tak hej, nebudem sa hádať. United Front. Tak, ja by som išiel teraz spraviť, možno to ako pokračoval v tom policajnom, pretože tam som kúsok od levelu. Ja môžem už pancerované auto, pancerovaná dodávka s drakem. Hej, gimme. Ty prde. Taká černá dodávka, že je úplne mafiánska. Ešte dokonca aj pancierovaná, hej. Rozhlasové stanice, menejte rozhlasové stanice. Počkej na popstára v dodávce z kuřaty. Prečo, čo idem robiť s tými kuratami pre Boha? Ide mi webka, ale není zapnutá. Úroveň podezření. Dodržujte dopravní předpisy a zůstaňte v utajení. Á, kurva. Prej, dodržujte dopravní předpisy, no tak to nevím, hej.
jak za mnou idú tie pierka, že jo. Jak sa proste za mnou práši, hej. Ja sa môžem doslova držať za prdelou a on si nič nevšimne, dokedy dodržujem predpisy, hej. Čo to má za zavohoz na sebe? Vylezte na strechu. Vyfoťte popstara príčinu. Jako mám ho vyfotiť teraz, alebo keď budú niečo robiť? Počkajte, až dokončí obchod. Kurva, taký ninja z tej strechy, hej, že jo. Tam je niečo bliká na... Tam je tá socha, hej! Tam je tá soška ďalšia. No a to mám ako dokedy čakať, ty vole, do zajtra? Vodítko v prípadu neuzavrené, byli ste spatření. Takže ja mám taký pocit, že či sa to náhodou nebuglo alebo niečo, pretože mne to prišlo, že... Mne to prišlo, že to bolo fakt divné toto, hej. Hneď to prečítam, techniky, ďakujem veľmi pekne za 1500 bitov, len chcem dokončiť túto misiu. Jo, aha, jasne, ono sa to buglo, hej. Ono sa to buglo, no. Bookstein útočí znova. Počkej, dokud popstarové lidi nezamíří do dotku. Okej, sleduj popstara.
Priblížte sa k trase a promluvte si s ním. Fucking bitch. Sure. I can't do that. Can't do that to me. I live here. I gotta sleep. Get to bar. Drunk. Get out. Oh. Come on, man. Come on, man. I gotta. Oh, God. That's disgusting. Oh, shit. Ty vole, vyzerá tak, že náš borec sa vie dogrcať na príkaz, hej. Zavolej tank. Did you get Popstar's supplier? I got him. So did Popstar. Two shots in the chest. Damn. Shuts down the drug pipeline at least. And I'm giving you Popstar on a platter. I got the deal and the double cross on camera. Good work, Wei. Thanks. With Popstar gone, Sun On Yi is down to only one supplier. The bottleneck will create a lot of tension inside the triad. Watch your back, Wei. Okay, vráťte sa do dodávky s kuřaty. Stará dobrá. Stará dobrá dodávka s kurátami, hej. Au. Tejmiky, díky moc. Franko, ja si priznám, dal som úsobné, pretože by sa mi nelíbila tá tvoľba, ja proste nestíham tvé streamy, follow si tu nechám, jak to vyjde, sa budú dívať, ako kompenzácii tu máš 1500 bitů, aby si nepomýval ty židiacká svine. Unsub! Ty vole, ako stream, nemusíš stíhať, čak záznamy tam máš, to sú len výhovorky, kurňa. To je hrozné, ty vogo. Neviem, no, ako hej. 1500 bitov. Mám 15 eur. To mám tak 6 mesiacov sabov, takže za 6 mesiacov ťa začnem ohovárať. OK. Za 6 mesiacov si z ťa začnem ohovárať, vo veľkom. Easy, to bude spátky súb. Jednoznačne, díky moc. Jako to mám s tými sliepkami. To mám s tými sliepkami teraz drhnúť fízlom, jo? Kámo, veď som fízel, prečo musím... Prečo musím zdrhať fízlom ako fízel? To pre Boha počúva za rádio, kurva. Vaje. We've charged Popstar and his top lieutenants. Conspiracy, trafficking, possession, and murder. He'll get life. And we've seized what looks like an entire month's supply. Thanks, Wei. You've done more to stop drugs coming into Hong Kong than half the narcotics squad combined. Nice. Tak to chcem ďalšiu úroveň. O,
Oh, ešte polovica ďalšej, jo, ten masaker. Kaž, čo to tu máme odomknuté teraz? Akčný vystoupení. Pokud je veden do zbraň ve vysokém rýchlostném vyskočí z vozidla, môže vstoupiť do režimu spomaleného času pri mírení. Asi radšej zoberiem toto. Vej dokáže bez boje odzbrojiť nepřátele spalnými zbraniami. To vyzerá docela fajn. Okamžite naklusej do restaurácie, Winston. Well, fuck. Myslíte, že Winstonovi sa bude ľúbiť, keď mu tam donesem pár pív? Pár sudov s pivom? Neviem, čo je v tých sudoch, ale Winston to určite ocení, hej. Že mu to donesem do reštiky. Možno je tam soja. Ono sú plné barely soje, alebo čo ja viem čo. Kde to je, neviem, jestli koukať stream nebo delať projekt do školy. Nazdar, nazdar, čau, čau. No tak ako ideálne pozerať stream a pritom robiť projekt do školy. Multitasking boy, hej. Musíš dať multitasking skilly, že jo. A jo, tiež je piatok, to je druhá vec. Ja úplne zabudám, aký je deň, sorry boys. We've been waiting for you. You guys smell something? I do. It's a sexy cologne, sure. You know what happens to rats, Wei? Yeah, I heard. Conroy gave me all the details when he was helping me out on that minute. You're so sinner! Who the fuck do you think you are, huh? You come in out of nowhere and suddenly our guys start to get arrested? He ratted out pop star Winston. I know he did. Oh, you're gonna do no work. This motherfucker right here is a snitch. Is that right, Mink? You fucking rat. I sent you to pop star, and now he's in jail. Yeah? And who stands to gain the most from that? You're gonna take over pop star's whole ketamine racket now. No more scraps for you. You'll supply the whole city with drugs. You and Dog Eyes. Pop star's gone, but you're still dealing, aren't you? So who's supplying you? Are you guys actually listening to this asshole? He's a rat. He's a fucking rat. Think of the whole gang young and not stop. You're still working for that bastard, aren't you, man? Wait, Winston, I swear. You're always a dirty fucker, man. Don't my wall. My wall. Fucking rat. Clean that up. Loyalty's important, Wei. Never forget that. You get in this business for yourself, you're bound to end up like little Lanta. Koksa, kde je tá jeho reštika? Ja som tam videl tú sošku, ale neviem, kde je zase. Jdete do Pink's PC, vyzvednete tam balíček, pak běžte do Zlatého kapra. Možná vražda na závodech, promluvme si. Troška byla na té lodi. Veď tu som zobral. Bejom té misie. Keď myslíš tu. Bylinkový čaj si dám jeden, prosím. Kámo, a ja už viem, prečo mi je tak napred, hej. Ja tu mám horko. Ó, mne sa kúri. Ja neznášam teplo. Hej, vňujem, young man. May I offer you some tea?
Som si včera zakúril, pretože včera bola extra zima. A dneska mi začína hovoriť, ty vole, nejak mi je horko, nejak sa začínam potiť jak hovado. Ja tu mám, ty vole, stále mi tu ide radiátor, fuck. Čo vy, boys, jak ste na tom s teplom? Ja si skoro napríklad cez celú zimu v byte vôbec nekúrim, hej. Čo vy, teplomilný, alebo studenomilný, alebo jak to máte, hej. Kámo, keď sa v policajnej káre... Keď v policajnej káre pôjdem zobrať... Tak si čurák? Jaha, ja som išiel zase v protismere, sorry. Nový dostupný prípad, ten by sme mohli spraviť. Kámo, táto kára sa mi ľúbi. Táto policajná kára sa mi ľúbi hodne. Akurát, že by bolo zaujímavé, keby som v tejto policajnej káre robil nejakú mafiánsku misiu. My pozerali, že... What the fuck? Odkiaľ si zobral tú káru, boy? Mám tady 10 stupňov. Vedro nesnáším. 50 na 50. Väčšinou ako je to tak, no proste ženské väčšinou tie sú furt studené, že jo? Tie majú radšej teplo. Nehovorím, že všetky, ale vo väčšine prípadov. Čo teda viem. Zima, že jo? Tie radšej teplo. Aspoň vo väčšine prípadov, že ako s chlapmi som, tak to je vždycky proste, hej. Radšej zimu. Nekúriť. Tak to je ideálne, že jo? Inspector. Away. I'm glad you're here. What do you know about the underground racing circuit? Well, they drive fast. Occasionally they crash into something. Yeah, and occasionally they end up killing each other. Well, that's manslaughter at best. But these last couple of files don't feel like manslaughter to me. It's got more of a deliberate feel to it. You want me to check it out? Yeah. Get into the circuit and see what you can find out. All right. See you. Napíš Jackymu o závodech. Jacky, komu bych mal cinknúť, když chci závodit? Ježišmaria, závodit? Oh no. Aceovi je to známej hlavou u závodu. Dáš mu vedieť, že... Dám mu vedieť, že sa ozveš. Okej. Kontakty Ace. Yeah. I'm Wei. Wei Shen. You up for a race? Yeah, sure. Long as you don't mind losing. Jak ma dojebal hneď. Jestli ti nevadí prehrať, kretén. Hneď nám pripravili aj autíčko. Nice. Vyzerá dobré. Vyzerá dobrá kárička. Videli ste, ak vzeťal, ty vole, ten... Ak vzeťal ten pán, ty vole, ten sud. Jak už mi snajpil, hej. Úplný snajp, ty vole. Taký headshot. Tak, toto je Tokyo Drift, či čo? Ja si tam svatyni. Okej. Okay.
To bude zaujímavé, ty vole, pretože tí borci idú dosť rýchlo. Baby, to dobehnem. Ty kokos, tak si to som nepočítal. Že ma to takto vyhodí. Come on baby, come on, come on, come on, come on, 66% dokončených. Žiadne také kreten. Nikam nejdeš. To musím dať, hej. To je 17% a teraz už len na plyn, hej. Easy. Mars kept getting in the way. One in a million shot. You want a rematch? Yeah, sure. I'll take you. When you're ready for the big time, let me know. Everybody knows I'm the best driver in the city. Everyone! Oh yeah? I'll take you down too, hotshot. Yes, yes, yes. Oh my god. Franky často hrával demoličný derby. Ani ne, ale hral som nejakú závodnú hru, ty vole, kde sa prakticky stále búralo. Ty vole, jak sa to volalo? Rob Zombie tam mal pesničku, ty vole, ako soundtrack. Takže asi Flatout? Myslím, že to bolo on asi. Nákupem vozidel. Si odemknete nové závody podle tříd aut. Okej, okay, odemčené nové závody. Nebo Burnout Paradise. Hej, fakt teraz nevím. Rob Zombies, Dragula, Sledstorm? Hej, nejsem si jistý. Myslím, že ne, počkaj, já se ti pozriem, že které to bolo. Jestli je to to, čo si pamätám, ten názov. Ne, Demon Speeding to bolo. By Rob Zombie, myslím. Ty vole, aj s reklamami. Myslím, že Demon Speeding to bolo. Jo, to je ono, no. Toto tam hralo. Dobre, nebudem to púšťať teraz, keď si to vypočujete akože u seba na YouTube. Ale bolo to Demon Speeding, no, od Roba Zombieho. To tam viem, že to tam bol soundtrack, ale už si nepamätám, jak sa to volalo. To bolo strašne dávno, to bolo mega veľa rokov dozadu. Ono to bola ako aj závodná hra, ale boli tam všelijaké módy okolo toho. Závod Enduro. Skvelé ovládateľná s hlasitou sirenou. Počkaj, idem závodiť na policajnej motorke. To určite nikomu nebude kurva podozrivé, to je v pohode. To určite nikomu nebude podozrivé, že ty vole všetci týpci normálne motorky a ja policajn. Kámo, tam sprešovali hneď ty vole tu. Kámo, tam sprešovali hneď tú žensku. Tam je tu žensku prešli na začiatku do píči.
Ty vole, to sú kreténi, oni sa tu pozabíjajú medzi sebou. To je dosť nebezpečný job, ty vole, tam robiť tú štartérku. A policajná motorka má akceleráciu jak prasa. A ovládateľnosť ešte lepšiu. To hneď zahýbate jak blázon, hej, že jo, do tých zátačiek. Má skvelú ovládateľnosť. Tí borci nemajú šancu, pretože to je presne na túto mapu tá motorka je jak stavaná. Že ona má ako... Proste stačí vám tam na chvíľu klepnúť medzerník a úplne to vyberete. Tí borci absolútne sa aj nepribližujú. Kámo, to je jak dlhý závod. 36% ešte len mám hotových. To je snad cez celé mesto, alebo čo toto? Tour de fucking Hong Kong. LOL! Jak sa zapínajú sirény? To sa najradšej zapol sirény. My ešte všetci zdrhali ty vole z cesty. Počkaj, čo? Oh, jo, tá je to. Ale kam tie šipky ukazujú, veď tam nie je cesta. Ah, shit. Kámo, tých týpkov som nechal 100 km za sebou. Tá policajná motorka je OP jak svinia. To aj nie je závod, ty vole, toto je decimácia. Magrát. Ja mám OP motorku. Akurát, že tento závod je fakt kurevsky dlhý, hej. A nevadí. Pohoda. Dobrá hudba pri tom hra. Road Runs Records, hej. Ty robíš kozy, ne? Taký dlhý závod a ja ho dojebem na konci, lebo prepínam rádio. Ja nechcem dať tú ruku dole, pretože ja nebudem pozerať na chat, ty vole. Čo tam píšete, ale nebudem, nebudem pozerať na chat, ty vole. Ja vás jebem, hej. Ja vás jebem, ja nepozerám na chat. Ja viem, že to tam bude, ty vole,
Samá kokotina, ty vole. Ja vás mrdám, hej, ja tam nepozriem. Mrdám na vás. Ne, proste tam nepo... Zas ju zeťali, lul. Proste ja na ten čet nepozriem, hej, ja vás prcám. Ja viem, čo tam bude. Easy. Čo ti si zmrdí? Ale nezabudím prepínať rádio opäť, ja vám dám, hej. Noob fracken, ešte čuráci zasrali. Dobre, čo? Kde mám ďalší závod, ty vole, alebo ne závod, ale čokoľvek ďalšie. Čo idem ďalšie pre nič? Vrátiť nefritovú sošku, ja tie dve nefritové sošky by sme mohli vrátiť, no. Ja mám dve, že jo. Ty kokos, tá motorka je šialená, hej. Ona má akceleráciu jak hovado. To je úplne šialená akcelerácia, čo má tá motorka. To je až retardované. Tak, poďme vrátiť nefritové sošky. I found one of your statues. Oh, the dragon. Wonderful. I must confess, I was surprised to see you back. I had hoped that you might have escaped Hong Kong. Escaped its influences. Its problems. We took them with us when we left. So coming back didn't change much. Are you ready to confront them now? Yes, I think so. Ja myslím, že pokazujte, že to už je nejaký tutoriál, alebo niečo také, ne? Aha, ne. Jo, áno, je to akože tutoriál typu, že... Vy si vyberete toto a potom sa to musíte asi naučiť, hej. Jo. Odemčeno zlato obrana, čo? Kámo, som si celkom istý, že ten učiteľ ale nepovedal, že máme jeho študentov zavraždiť. Pretože ja im tu minimálne lámem kosti. Jako ty vole, ty typci sú krvaví jak hovado, že jo? Omráčení kolene som si naučil a ešte idem na ďalší. Ešte možno ďalšiu odovzdať. I found one of your statues. The snake. I am grateful. I promised myself I wouldn't train members of the Triads anymore. David Sartre Salt. Don't lie to me. If there are things you can't reveal, don't. But never lie. How do we talk about the things I can't reveal? We don't need to. I knew you well once. I don't believe people change that much. Right. Appreciate your faith. What would you like to learn? Čo tu máme? Navázaný na omračujúci úder. Vyskúšam. Ah!
Oh, taký dokončovák špinavý. Wow. Kámo, ten navezujúci útok je mega. Úplne to rozjebáva, že je úplne ešte spomalenie, vám to dá vždycky. Dobre, to boli dve sošky. Návazný omračujúci úder. Tak, a kam teraz? Odposlechy. Policejný kšeft. Oblečení pani Tink. Oblečení pani Tink. OK, na to sa môžem pozrieť, what the hell. Možno dostajeme nejaké nové oblečko dámske, hej. Možno dostajem novú kabelku od Gucciho. Však pôjde, také rany neubližujú si fúšček je geni. Kámo, čo to robí tá kamera? Kamera sa chová nejak divne, sa chovala teraz minimálne. Helma. Jebať helmu. So, how's business? Not very good. Sales are way down. My shirts are just too boring. Hey, could you help me get some new design? I want to do a landscape series. Really capture what's cool about the city. Yeah, sure. Give me a couple of classic shots. Email them over when you have them. Got it. Classic shots. OK, tu helmu tu nechám. Helmu aj tak nikto nepotrebuje, helma je zbytočná. Kámo, môžem to... On mal v prdeli náhradnú, jo? On mal v prdeli náhradnú helmu. Impossible. Krásne som to zaparkoval. Úžasne, som so sebou spokojný. Možno ich tam má viacero. Celú zásobu, hej. Ja by som povedal, že je to možno portál do nekonečného sveta, hej. Plného heliem motorkársky. Aha. Soška. Nice. A pôjdeme naučiť nejaké ďalšie bojové umenie, ale ono by tu mohla byť aj nejaká svätyňa, ne? Ktorá na takomto mieste. Vieš, čo bude tu hore? Musí niečo byť proste. Nehovorte mi, že nie. Čo to je? Čo to je? Záhadná kytička, jo. A, hovado, tu sa schovávaš. Hovorím, že tu niekde musí byť. Není možné, aby tu nebola. Pretože nestačí, že prší, ja ešte musím poskákať aj potom, po bazéniko. Tak, kam teraz? 800 metrov odtiaľto, jo. By the way...
By the way, čekujte, jestli byste viděli náhodou po cestě nějaké věci, které můžem uchcát. Blízkavé. Já si to občas nestíhám všímať, jak sledujem, kde idem, ale keby se něco, keby něco prašťalo do očí, jej. Wait, what? Prečo ma to otáča späť, jebe tomu? Haló? Je, ono ma to navádza do správneho prúdu, teda do správneho smeru, what the fuck? Ale počkať, jo, aha! To možno pôjde niekam inám táto cesta, no jasné, aha. Táto cesta má iný východ. Make fucking sense. Čo bolo? Videli ste, jak zastavil? Finally. Dole je fotku západu slunce. Kde zapadá slunce? Excuse me? Aha! LOL! Toto? Musí tam byť ten človek. Wait, what? Niečo bliká. Boys, vážne. Môžem si zobrať prosím ten kufrík, ďakujem pekne. Perlitrový easy. Rádíko pre mňa toto. No jestli to pôjde na YouTube, ty vole, tak ma pospäť na žení. How about the owner, then? I'm the owner. Just not Ping. All right, not Ping. I'm picking up hardware for Orange Lotus. You know it? Orange Lotus? Sure. This is some pretty sophisticated stuff. Sure you can handle it? I'll manage. My number's on the package. You need a hand getting slot X into socket Y? Give me a call. Did you get the book? I got it. Are you fucking kidding me? Oh,
Random kretén mi proste ujebe ty vole celú tášku, jo. A mohol by si vyliesť, dement? Zasranej debile. Ty vole, vy sa... Kámo. Ty kretény mi vbehnú do cesty, ja sa zeserem. Ďakujem za taštičku, kretén. Did you get the bug? I got it. Our surveillance team reports that you should be able to get onto the roof from the construction site next door. Whatever you do, don't let them see you planting that bug. No shit. OK, takže ideme implantovať šteničku, jo. Kámo, kde je teraz? Ja neviem, kde je vôbec teraz moja motorka. Viete čo, poďme si kúpiť nejaké auto. Na budúce, prosím ťa, nevyliezaj na randomovú strechu. Poďme si kúpiť nejaké auto, hej. Toto vyzerá, že budú mať určite nejakú dobrú káru. Podľa toho, aké šrotovisko to je. Hey, Lou Yao, take a look at what I have. Those are some nice wheels. Ah, the last owner doesn't even know it's missing. Prime, jo. Typek mi zajebe, že predchádzajúci majiteľ ani nevie, že mu chýba to auto. To vyzerá docela dobre. To vyzerá docela schopne ako také C-čkové autíčko. Na obyčaj... Na obyčajné prevážanie sa po meste. Dostanem sa k lešine a dostanem sa k zlatému kaprovi. Môžem hackovať tie kamery, mám taký pocit po meste. Wow, tu budem musieť dať. Wow, boj. Kámo, to je dobrý sebevrah tento týpek. Kámo, taký parkour, jo. Ja si myslím, že táto hra je... Mne príde minimálne ako o dosť zaujímavejšia než GTAčka. Že máte tu docela dobre spravený parkour, máte tu vynikajúco spravený hand-to-hand combat, ty vogo. Neviem, minimálne mne to príde fakt ako o dosť zaujímavejšie. Chránka, nalezeno, vynikajúci kombinéza, jo. Ako bus thing go? We can fight, huh? Yeah. What? Nothing. Hey, don't try that shit. You got something to say, talk. It's too easy. This guy comes out of nowhere. Just talk while he's pressing us. Nah. Tak, ďalšia soška moja. Jebnem to do šachty. Hey, I'm getting some noodles from the kitchen. You want some? Sure. Why not? What kind?
Kamo, ešte aj minihra na očrobovaníčko. Ja sa zeserem. Čiže to musíme aj ladiť, jo. O môj bože, to si robíš kozy, ale toto už ne. Ešte aj minihra na to, aby som odtiaľ to vypadol. Taký James Bond, hej. Dobre, čo máme ďalšie u polície? Když je vej ozbrojený, môžete podržením po odzbrojení nepřítelem a dokonce tým útoku vstoupit do režimu zpomaleného času. Vezme. Potřebuji tvoju pomoc, Tiffany. Počkat, Tiffany, to je ta z toho klubu, hej. To je ta z toho klubu. Smrť tisícem řezů. Módní poradenství. Obchod s oblečením. Rychlá oprava. Počkaj, kde ten klub bol? Alebo že by som im mal zavolať? Tiffany, it's Wei. Oh, hi. How are you? I'm good. Listen, you busy later? Well, I'm working. Why? I was thinking of dropping by Bam Bam to see you. Oh, that'd be great. You want to sing karaoke? Well, you have to get a few drinks in me first, but, maybe. I'll see you in a bit. You got it. Bye-bye. No počkať. Čo, ja sa môžem mať rande? Oh shit, kde? Ale ona potrebovala našu pomoc, hej, skorej, ne? Písem pro Tiffany. A teraz ešte akože, či to je tá pomoc, alebo čo to má byť, ale... Aj tak za ňou musím ísť, ale je to pekne rúžovo označené, to sa mi ľúbi. Akú pomoc asi potrebuje? Tak ako hej. Ja by som povedal, že úplne niečo normálne. Potrebuje proste spraviť potrubie, alebo tak nejak, že jo. Potrebuje údržbára na potrubie. Normálka, že jo. Samozrejme, zastavíme, dáme to dokopy. Čo je toto? 50 litrov? Trekominíka, jo, tie si myslím, hej. Pravdepodobne také základné domáce opravy. Čo je toto? Jo, to je pre ňu, aha! You okay? No, I'm in big trouble. I really need your help, please. What's wrong? It's this... A gun? Yes. Charlie made me carry it in my purse for him. He didn't want the cops to find it, so he made me take it. And now he's gone, and I don't know what to do with it. Charlie, he's one of Dog Eye's people, right? Yes, and you took over, right? So in a way, the gun is yours, too. You'll take it, won't you? Sure, I'll take it. That's it? That's your big problem. Yes. Thank you so much, Wei. I knew I was right to trust you. Don't worry, Tiffany. I'll take this lucky guy na kabelku, a ja si hovorím. You're the greatest. Well, to bolo vyriešené hodne rýchlo. Hello. Raymond, I got something. What is it? Something for ballistics. A weapon belonging to one of Dog Eye's men. Do you know Charlie Peng? Wait, how did you get Charlie Pang's gun? Never mind. Can you use it? All right, meet me. I'm on my way. It's
Sejete sa s Raymondem v tunelu v North Pointu, okej. Okay. Working on it. Ale ešte predtým. Ešte predtým, boys. Si dáme zmrzlinu. Zmrzlina musí byť. Regenerace zdravia. Ešte jednu zmrzlinu poprosím. Už nemôžem ďalšiu zmrzlinu, jo. Jak sa regenerácia zdravia dá dostať úplne na full? Rozhodne asi nie s žraním zmrzliny. Jak dlho zase nebola kamera, hej? Ja neviem, jak sa mi ju darí stále vypínať, hej. Neviem, ak sa mi ju darí stále vypínať tú kameru. Akurát si hovorím, že aká dobrá hudba hrá, hej, začne kývať hlavou, že jo, a tam není ani kamera. Chvíľku od závodov s motorkou, to pochybujem. Alebo áno. Som sa divil, kde je ten fešek. Ja neviem, jak sa mi ju darí fur vypínať. Proste sa nechcel kúkať na chat. To nemá nič spoločné s kamerou, že? To je ten pravý rap pre nás, boys. Nemá šajnú čomelu, ale tu kule, fuck. Oh shit, to je čo zas toto? Mám 5000, ale dostal som oblečenie muž v černém. Som zvedavý, keď sa potom pozriem do šatníku, že čo tam bude za veci. Andrew? What are you doing here? Where's Raymond? This is something I wanted to handle personally, Wei. Do you have Charlie Pang's gun? Yeah. I'm sure you've noticed that guns are something of a rarity in Hong Kong. Not like in the States. This particular gun is quite important. So who's the dead guy? I was hoping you'd help me with that, actually. Officer Shen, take up a firing position. Wait, what? Okay, you ready? Tutorial. All right, listen. It's simple. We'll have to recreate the fight. You think you can rip me off? Recreate the fight, akože tu mám všetkých postrieľať, jo. Cover behind the barricade. Get down behind that barrier. Good. I want you to put some bullets in a few things. To je divné. Střelba z klítu. Kámo, veď ho netriafám. Jo, aha, ja mám trafiť... Jo, ja mám trafiť tie veci, ktoré mi ukazuje. Aha, nie je toho týpka.
Jak tam fajčí kretén, hej. Môžem strieľať aj naslepo, jo. Where are you going, Wei? Počkaj, čo mám spraviť? Aha, mám prejsť do iného krytu. Shots from the passenger window. But he couldn't get a clean shot, so he pushed forward. Okay. Keep going. Come on. Zabite na dva nepřítele. What are you waiting for? Čo do mňa chce? Pneumatiky. OK. Lol. Your weapon, officer. Jo, to spomalenie pri streľbe je, myslím, že keď preskakujem, alebo jak to. What are you doing? I told you he wasn't important. Now he is. He's going to help us nail Charlie Pang. It's for the greater good, Wei. You understand? I don't think I do, sir. Wei, I know who you are. You're just like me. You do what must be done. Local PD is on their way. You should go. Náš šéf sa mi moc nelúbi. Vyzerá to tak, že to bude nejaký špinavý polda.